Chcel by som veľmi pekne poďakovať ministerstvu školstva a ministerstvu financií za podporu našich požiadaviek na zvýšenie platov zamestnancov školstva. Milí vládni predstavitelia, sú to ale v skutočnosti vaše požiadavky, ktorých splnenie ste nám sľubovali pred voľbami. Preto sa vás pýtam, pán Matovič a pán Gröhling, nie je na čase prestať sa vyhovárať jeden na druhého a radšej reálne niečo pre splnenie vašich požiadaviek urobiť?